Čaute, dneska sme tu s Enzom, hráme Professional Knife versus 1. Pozdrav. Čaute. No poď. No vidí. Oh, 1-0. Aký si level? Ja som level, čakaj. Čo? 1455. Čakaj, musím si dať resetovať, lebo bolo -1. Oh. Čo mám za headku? Ty máš tie, vieš, tie rohy. Hej, ja som viem. Dobrá headka. Treba vedieť. Zapínam ABčko, lebo nie som noob. Ja neviem. Dneska sa ti darí. Asi aj, hej. Oh, dobre ty. Čo? Ani nestihneš. Dobrý ti s tebou. Mám 5 HP. Hej? No to dám ti headku. Neviem úplne, jak to robím. A aj mám bez abele, veríš mi? Ja, hej. Toto finta. Dobre ti. Ale to bzz. Počkaj, vyskúšam dačo. Bzz, bzz. Toto je muška. Lang 7 sa pozrieme topky, to je sme 7. Enzo bol tiež taký, sa mi zdá 8 alebo 7, lenže to reštartovali, takže už není. Teraz som ja. Budeš prvý za chvíľu. Tá prvý nebudem, ale tam budem aj tak dobrý, no. Možno. Som celkom dobrý. Mám 2 skiny na knajfy. Teraz si skúsime dať ľavým, na ľavej ruke, ak mať knajf. Počkajte, ja si dám. Dobre, mám v ľavej, ale to bude ťažšie. Ani nie. Ale darí sa mi dneska, neviem, jak to robím. Ja nebo ja na heady som profik, ale... Pozeraj, dobre, mám v pravej. Dorli ti s tebou. Môžem sa vyskúšať takú. Oh. What the fuck? Budem. Tutaj môžete vidieť, že je ešte len 8:55, za chvíľu 9 hodín. Lebo my sme pri chvíľu stáli, no akože pre chvíľu dosť dlho už, asi tak hodina. A teraz sme si mysleli, že to natočíme jedno video také s Enzom. Mám ešte aj z Roryho video, tiež to dám na YouTube, dneska to dávam, lebo sú prázdniny. Jo, čo ti hovorím? RT a krútiš myškou. Krútite myškou, aby ste vedeli toto. A to treba trochu vedieť, ja to viem, ale neviem to najlepšie, hej. Takto to je oveľa lepšie. Ty vole, ja som ani nevedel, že si tam. Skoro. Ja som ešte ľavím, že buknem, a pozriem však to ty a ja hneď pravím. S výskokom. Počkaj, ja si dám trail. A ja si dám. Dám boom. Modrič, čo to je? A ja mám modrý. A ja mám taký fialový modriček. Á, budem mať zelený, no. IP vám dám asi po podpis videu, keď nezabudnem. Počkať. Je to trochu hard, keď tu takto hra... No, Som Horizon už tu hraje a je so mnou.
Ideme ku Enzovi asi, či? Neviem, som zvedavý, že či ho dá. Ale asi, no dobre, takže budem sa s tým. Čakaj, zmením si. Trvajú. A ja asi. Búr si dám. Asi dám kule. Čakaj. Infa. Čakaj tu. Také nie sú. Pink. Aha, hej, pink je. Ja som si dal pink. Ja som videl. Už tu není horizon. Dobre. Musím si to opraviť, tak.